Haló? Dobrý deň, som Yaman Ali Soysalan. Vaše číslo mám od Tolgu Demirhana. Ide o nadáciu Soysalanovcov. Chcel by som sa stretnúť s pánom Zaferom Demirhanom. Rozumiem, dobre. Radi by sme ho pozvali na jedno podujatie, ktoré sa koná zajtra. Chceme mu odovzdať ocenenie. Preto je pre nás jeho prítomnosť veľmi dôležitá. Dobre. Pošlem vám informácie a pozvánku. Dovidenia. Ty ma počúvaš, človeče? Nielen, že ťa počúvam. Vlastne som prekvapený. Čo máš s Demirhanom? Spomínal si aj nadáciu. Pokiaľ viem, zajtra nie je žiadne podujatie. Alas, počúvaj, v poslednom čase sa ako si do všetkého miešaš. Mám na to dobrý nos. Fajn, tak do tohto sa naozaj starať nemusíš. Yaman. O čom to hovoríš? Čo máš so Zaferom Demirhanom? Daj mi pokoj. Čo sa deje, Melike? Nie. Nie, ešte sme to Denisovi nepovedali. Melike, vieš predsa, že Denis na tom nie je psychicky dobre. O tom dieťati mu ešte nejakú dobu nepovieme. Melike, zavolám ti neskôr. Denis. Denis. Nie som na tom dobre však. A čo skoro sa ma preto zbavíte? Budete mať vlastné dieťa. Vlastné dieťa. Denis, synček. Synček, prosím prestaň, veď aj ty si náš syn. Nie je v tom rozdiel. Len kým sa nenarodí. A potom budete mať milión výhovoriek, aby ste sa ma vzdali. Uhni mi z cesty, mama. Uhni mi z cesty. Hej! Čo odo mňa chceš, Alas, čo? Pekne mi povieš, o čo ti ide. Čo je teba do toho, ha? Prečo ťa to tak zaujíma? Čo sa staráš? No jasné, je to vážne, emócie prúdia. Teraz som ešte zvedavejší. Počuj, vypadni a nepleť sa do toho! Toto je už za nami, Yaman. Buď mi to povieš, alebo zavolám mame a poviem jej, že máš vlastnú zbraň. Prisahám Bohu, že by ti to neprešlo. Dobre. Počúvam, Alas. Mama, kde si? Ozge dnes neprišla. Do nemocnice. Som na ňu zvedavá. Nevydržala som to. Kontrolujem ju. Prečo sa pýtaš? S Yamanom sa hráme na koubojov a prišla si nám na um. O čom to hravíš, Alas? O nič nejde, mami. Počuj, nič sa nedeje. Zase len trepe nezmysly. Všetko je v poriadku, neboj sa. Dobre, uvidíme sa. Teraz mi všetko povieš. Na predaj. Ozge? Ozge, tu je Neslihan. Ozge? Ozge! Ozge!
Otvor mi, to som ja, Neslihan. Denis, otvor dvere. Osman, poď sem. Vyraz dvere, hneď. Ozge, si v poriadku? Čo sa tu stalo? To kvôli mne. Ja som to urobil. To kvôli mne. Osman, zavolaj sanitku. Dobre, som tu. Dobre, si v poriadku. Som pri tebe. Už je dobré. No tak hovor, poďme. Yaman, koľko chceš rozmýšľať? Je to jednoduché. Čo máš v pláne so Zaferom Demirhanom? Je to už minulosť. Stará záležitosť. Je to vplyvný podnikateľ. Čo také ti mohol spraviť? Zaslúži si zomrieť. Tak čo urobil? Zbil ťa? Preklial? Čo spravil? Čo, Yaman, čo? Tak... Zabil niekoho, koho miluješ? Čo urobil? Povieš mi to. Pripravil nás o detstvo. Asi, Džesúr, kroťte sa, zadusíte sa. Veď tá žena sa nás bude báť. Nech sa páči, tu máte aj mlieko. A teraz ho musíte rýchlo vypiť. Potom sa pripravíme, dobre? Šéf čoskoro príde. Vezmi si moja. Prosím, Zlatko. Napite sa. Poďme. Poďme. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Teraz pôjdeme dole. Poď, tak poďte. Zídeme dolu. Poďte, deti. Poďte, deti. Kráčajte rovno. Pozri, Yaman, toto je určite nebo. Že by sme zomreli? Aha, táto miestnosť napravo je vaša. Teraz sa choďte umyť a oblečte si tie veci, dobre? Nech vás šéf takto nevidí. Ak chcete získať prácu, prvý dojem je dôležitý. Ale poponáhľajte sa, dobre? Výborne, idem von. Vy sa oblečte rýchlo. Ponáhľajte sa. Je to ako v hororových filmoch.
Na začiatku je všetko pekné. Je to farebné, živé. Ale potom... Náhle príde noc a farby vyblednú. Tvoj najväčší sen sa stane nočnou morou. Presne to nám ten muž spravil. Vzal nám potešenie, vzal nám radosť. Všetci traja. Sme v ten deň. Stratili iskru. Ale jedného z nás pripravil o život. Od toho dňa sme sa už neprebrali. Čo to pozeráš? Seriál Shogun, je to veľký hit. Kávu? Počkaj, ja ju vezmem. Ja som čašnička. Mohla si nájsť aj lepšiu prácu, vieš to však? Úprimne som spokojná s tým, kde som. Zvykla som si. Len som si nezvykla, že Yaman je preč. Prišiel, povedal, že je koniec a odišiel. A čo poviete na to, keby sme si urobili večer babskú jazdu? Len my 3. Aspoň sa nám zlepší nálada. Asi dnes večer nevystupuje. Dobre, žiadne námietky, postaram sa o to. Večer ideme von. Ja to zorganizujem. Zákazníci. Aj tebe to dobre padne. Ja sa mám dobre. Tak ty nie si naštvaná na Alaza? Super. Úprimne vôbec ma nezaujíma. Nech si robí, čo chce. Jemu na tebe záleží. Ale nehovor. Preto randí s každou, ktorá mu príde do cesty. Randí, ale nie je to celkom tak, ako to navonok vyzerá. Naozaj.
S tým dievčaťom nemal nič. Vymýšľal si. On sa hrozne bojí, že sa zamiluje. Že sa zamiluje do teba. Prosím. Pán Serhan, tu je Zafer Demirhan. Pán Zafer, máte sa? Mám sa dobre, vďaka. Chcem povedať, že mi je ľúto, čo sa stalo, pán Serhan. A čo sa stalo? Chceli sme vystrašiť tých darebákov, ktorí minule obťažovali môjho syna Tolgu. V tom aute bola aj vaša dcéra. Tolga mi to povedal. Neviem, čo s nimi robila, ale mali by sme byť opatrnejší a šťastie sme na vine aj my. Takže takáto je pravda. Ale koľkokrát som jej hovoril, aby sa držala ďalej od toho Gaunera. Ale samozrejme v tomto veku je čoraz ťažšie to hovoriť jej. Ak pre vás môžem niečo urobiť, stačí zavolať. Dopočul som sa o podujatí vašej nadácie pre deti z ulice. Volali mojej asistentke. Dlho som sa nevenoval práci, o tomto nič neviem, ale veľmi by nás potešilo, keby ste prišli. Dlho sme vás nevideli. Máte pravdu. Už je to naozaj dlho. Takže zajtra prídem a venujem vám naozaj štedrý dar. Uvidíme sa. Dobre. Krváca potrebujú urgentný zákrok. Kde je gynekolog? Pán Jem je na operácii a pani Oja má pacientku. Neviem, či odišla. Dobre, ďakujem. Ostatné je na vás. Okamžite chcem aj CT mozgu. Dobre. Pozor. Ahoj, Guven. Musíš prísť do nemocnice. Ozge spadla zo schodov. Áno. Koľko týždňov vravíte? 8. Prepáčte, pani doktorka, máme tu urgentnú pacientku. Dobre, hneď sa pozriem. O čo ide? Krvácanie v dôsledku pádu. Serhan, zase si mi narobil problémy. Povedz, čo tu robíš? Vstaň z toho kresla. Čo chceš? Závidíš mi aj moje miesto? Myslím si, že by si naň nemal zvykať. Jediná chyba môže viesť k tomu, aby som ti ho vzal. Mám pocit, že tú chybu aj tak čoskoro urobíš. Rozumiem. Opäť si sa prišiel vyhrážať, to je jasné. Už aj s tým prestaň. Mám prácu. Neprestanem. Riadiš našu nadáciu pre deti ulice? Áno. Máš s tým problém? Mal som. Ale teraz už nie. Pretože ako niekto z ulice preberám túto nadáciu založenú vo svojom mene. Nebuď smiešný. Kto si, že chceš riadiť nadáciu? Počkaj chvíľu. Volal jeden z našich bývalých darcov. Povedal mi, že sa uskutoční nejaké podujatie. Máš s tým niečo spoločné? Presne tak. Mojou prvou úlohou bude oznámiť, že od zajtra
Preberám vedenie našej nadácie. Ale teba sa to už týkať nebude. Denis? Mama je v poriadku? Neviem. Si studený ako ľad. Čo pre Boha robíš vonku? Prečo sedíš na zemi? Prehoď si to, poď dovnútra, poď. No tak. Aby si neprechladol. Je v poriadku. Áno, tu ho máme. Však je v poriadku. Dieťa je v poriadku, nebojte sa. Bože, ďakujem ti, Bože môj. Ozge? Ozge? Ozge, si v poriadku? Je živé. Ha? Je živé, naše dieťa žije. Skvelé. Skóré uzdravenie. Nebojte sa, všetko je v poriadku, ale pár hodín si vás pre istotu necháme na pozorovanie. Skoré uzdravenie. Ako? Povedz mi, ako si spadla, ha? Zase sa ti zatočila hlava, alebo čo? Čo sa stalo? Šmykla sa mi noha. Mala som si dávať pozor. Je to moja chyba. A CTčko? Urobili jej CTčko? Áno, tu ho máš. Neboj sa, všetko je v poriadku. Ukáž. Nič je nie. Nie je. Je v poriadku. Guven, je mi fajn. Denis sa veľmi zľakol. Prosím, buď pri ňom. Nie je na tom psychicky dobre. Dobre. Nemusíš sa báť. Oddychni si. Položím to sem, dobre? Áno, fajn. Neslian, Guven o tom nesmie vedieť. Nesmie sa dozvedieť, čo Denis spravil. Kde je Denis? Išiel sa umyť. Neslian nie je na tom vôbec dobre. Ja viem, Guven. Teraz, keď sa stala tá nehoda, má veľké obavy, že sa Ozge niečo stane. Ale čo tu robíš? Stalo sa niečo? Prečo si prišiel? Mami, nič sa nestalo, neboj sa. Ja prevzal som nadáciu pre deti z ulice. Aha. Prišiel som preto za Serhanom. Myslíš si, že by to s deťmi z ulice myslel lepšie? Okrem toho ani nenamietal. Nemohol namietať. Rozhodol si sa skvele. Výborne, synček. Ale čo sa stalo? Ozge spadla. Mala doma menšiu nehodu. Ako sa to stalo? Nie je to vážne. Doma sa pošmykla na schodoch. Vďaka Bohu, že s ňou bol aj Denis. Okamžite ju priviezli do nemocnice. Aha. Takže Denis bol konečne užitočný. Poďme sa porozprávať. Sadneme si, poď. No tak neviem, ako ti to mám teraz vysvetliť, ale... Jaman, Denis nie je v poriadku, je chorý. Naozaj potrebuje pokoj, takže na neho príliš netlač. Ten chlapec to nerobí na schvál. Nech sa Ozge dá teraz dokopy a keď sa bude cítiť trochu lepšie,
Začne s ním pracovať. S dobrou terapiou a liekmi sa dá dokopy. Budem rád, ak budeš nápomocný. Ali, môžeš nás na chvíľu ospravedlniť? Mami. Dobre teda. Čo sa deje? Posun sa trochu, prosím. Guven, neviem presne, ako ti to mám povedať, ale situácia je o dosť vážnejšia. To Denis môže za to, že je Ozge v tomto stave. On to spravil. Čo? Pozri, Ozge nechcela, aby som ti to povedala a ja jej rozumiem, pretože ako matka sa snaží chrániť svojho syna. Ja by som urobila to isté. Ale chrániť Denisa by mohlo spôsobiť ešte väčšie problémy. Práve preto by si to mal vedieť. No tak, netvár sa takto. Je mi fajn, naozaj. Už je koniec. Ozge. Denis. Kde vlastne je? Zavolaj mu, nech príde, Gwen. Teraz si to zrejme vyčíta, chudák. A aj by si to mal vyčítať. Pravda. Prečo? Prečo by mal? Bola to nečakaná nehoda. Ozge, ja viem o tom, že ti to spôsobil Denis. No jasné, Neslian. Povedala ti to? Ale to ty si mi to mala povedať. Gwen, pozri. Pozor. Gwen, on to neurobil naschvál. Nie je v poriadku, nevie, čo robí. Ja viem. Práve preto potrebuje liečenie. Dobre, urobím to, nastavím mu liečbu, pomôžem mu, veď som psychiatrička. Ozge, Zlatko, už sme o tom hovorili. Si jeho matka, nie si jeho lekárka. Už som hovoril s lekármi, ktorým dôverujem, bude pod ich dohľadom. Obvolal som aj pár kliník. Ak treba, hospitalizujú ho. To nie. Áno. Nie. Presne tak, Ozge. Nie, Gwen, Poď nie. sem. Urobíme všetko, čo bude v našich silách. Nikdy sa svojho syna nevzdáme. Ale nemôžem dopustiť, aby sa to opakovalo. Musím chrániť teba, dieťa, Denisa. Musím vás chrániť všetkých. Gwen, nie. Odpust mi. Najem sa a prídem. Asi. Porozprávame sa? Nie. Neprišiel som sa hádať. Chcem sa len porozprávať. Prosím. Počúvam. Pozri. Viem, že sme od začiatku robili hlúposti. A väčšina je moja vina. Väčšina. Povedzme, že všetko.
Čo sa deje, Alas? Ty nie si v poriadku. Prišiel si prekonať svoje strachy. Máš pravdu. Teraz som zbabelec ja. Bál som sa tvojej sily. Ty si vždy taká silná. Aj keď ti ublížim, nezloží ťa to. Čokoľvek robím, stojíš predo mnou. Neohneš chrbát, ako by si mala na sebe oceľové brnenie. Tak mi pripadáš. Čím dlhšie si nepadala na kolená, tým viac som útočil. Nikdy som sa nad tým nezamyslel. Asi za to, že som ti spôsobil muky. Počkaj, Alas. Aké muky? Odkiaľ to máš? O akých mukách hovoríš? Ty, že mi spôsobuješ muky. Máš predstavu, čo sú muky? Čo znamená trápiť sa od bolesti? Ako vieš, čo prežívam? Nechaj ma! Ja s tebou nepôjdem! Odíď! Jessur! Jessur, Yaman! Jessur! Asi. Deti z ulice nedávajú najavo bolesť. Ostávame ticho, pretože my sme iní. Vieme, že sme nevyrastali ako vy. A teraz tu stojíš predo mnou a hovoríš o mukách a ja sa idem zblázniť. Rozmaznaný Alas Soysalan, ktorý žil s ochránkou pred dverami v pokoji vo svojej obrovskej vile s jedlom na stole, spôsobuje muky Asi, ktorá ledva unikla peklu, ktorá je poznačená do konca života. Prepáč mi to. Netreba. Neospravedlňuj sa mi. Zase sa správaš ako vždy, Alas. Neprekvapil si ma. Nechaj ma. Nechaj ma. Nechaj to rozhádzané. Neupratuj to.
Je v poriadku. Nie je to vážne. Je v poriadku. A nebuď taký smutný. Denis, my dvaja sa musíme porozprávať. Stalo sa to kvôli mne. Nechtiac som mamu postrčil. Stalo sa to kvôli mne. Viem, že si to nechcel. Ani by mi to nenapadlo. Bude v poriadku. Sľubujem. Denis, je tu niekoľko skvelých kliník. Vraciam sa do Švajčiarska. A tam vyhľadám pomoc. Nie. Nebuď smiešný, zostaneš tu s nami. Rozhodol som sa tak. Tak je to pre všetkých lepšie. Kým sa nedám dokopy, musím sa odtiaľto od všetkého držať ďalej. Prosím, dovoľ mi to. Otec. Nesadneme si. Porozprávame sa. Vraj to prospieva. Naučil som sa to od Ozge. Teraz musíš napočítať do 5. Keby tak stačilo napočítať do 5. A všetko by prešlo. Vieš, čo to je? Vec, ktorej sa najviac bojíš a ona si ťa nájde. Mojou najväčšou obavou bolo, že nebudem dobrým otcom. A ani som ním nebol. Nedokázal som to, videli sme to. Práve z tohto dôvodu som pred rokmi povedal tvojej mame, že nechcem priviesť na tento svet dieťa. Práve z tohto dôvodu. Teraz hovorím, že to s nami nemá nič spoločné, len aby som nesklamal Ozge. Ale má. Predovšetkým to súvisí so mnou. Roky sme cestovali po krajinách. Starali sme sa o nespočetné množstvo detí. A zabudli sme na vlastné. Ani tebe som nebol na úžitok. Vieš, nedávno si za mnou prišiel a vyspovedal si sa. Vravel si, oci som jediný, kto je na vine. Nie. Naopak, ty jediný si nevinný. Všetci sme vinní, iba ty si nevinný. A najviac vinný som ja. Oci. Odteraz sa necíť vinný za to, čo sa stane, dobre? Čo ty myslíš? Ja už nie som malý. Vyrástol som. Nevyrastol. Si ešte dieťa. Pre mňa a pre svoju matku.